sa Maško. Pokiaľ dobre viem, máme to tretie video. Dneska to nebude o vrecku na cvičky, ale porozprávame sa o tom, ako sa dostať do neznámeho terénu na elektrických bicykloch, s tým, že tam vieme, že na tate není ani 220 a nie sú tam ani nabíjačky. Takže je to dvaja cyklisti a majú tri baterky. Prejdú 20 km v náročnom teréne s odstúpaním 6-8% a dostanú sa na polovičku. Milan, ideš? To nie je úplne polovička, ale takto to vyzerá po 20 km. Obidvaja máme 50% a batohu je 100%. Vtedy si tento cyklista vymení tú z batohu za tú 50%. Čiže na ďalších 20 km ide tento s plnou baterkou a tento s polovičnou baterkou. Milan, daj si polku. Môžem ti pomôcť. Takže takto to vyzerá po 40 km. Tento cyklista je prázdny, tento má na bicykle polovičnú baterku a v ruce má polovičnú baterku. Vtedy si tento vymení z ruksaka baterky, čiže v ruksaku je prázdna a obidva idú na ďalších 20 km s polonabitým baterkou. To je dohromady 6000. V prípade, že máte napríklad tipy na 4 cyklisti, 3 baterky, alebo 7 cyklistov, 1 baterka,